Ahojte, dovolte sa mi predstaviť, moje meno je Crash a rád by som vám oznámil o mojom novom YouTube kanále, na ktorom sa budú uskutočňovať projekty. Takže poprvé, budú sa točiť let's playe, po druhé, budú sa točiť gameplaye, po tretie, budú sa točiť tutoriály a po štvrté, samozrejme bude aj kontakt na mňa. Veľké projekty, ako sú napríklad Walking Dead, Half-Life alebo Minecraft série, to už sa nedá ani nazvať veľkým projektom, tak toto bude trošku neskôr, pretože dôvod je taký, že momentálne mám strašne žiadny komp, tak teraz točím iba takú menšiu informačku a po tejto informačke samozrejme už po nejakých 14 dní budú Vianoce a vtedy som poprosil o nový počítač, na ktorom bude samozrejme Windows 7 na Fraps, Sony Vegas a tak ďalej, cez ktoré budú o mnoho lepšie videá, o mnoho lepšie strio, o mnoho lepšia režia a všetko dokopy, aj lepšie hry a aj menšia, ako keby, vidíte, jak to seká. Tak určite to nebude tak sekať už, keď budem mať ten nový počítač, samozrejme je herný. Takže tak, to by bolo asi aj všetko k môjmu kanálu, tešte sa na dobré let's play, na gameplay určite, dúfam, že vás pobavím a uvidíme sa na budúce, majte sa, čau.